Ja by som tu chcel ešte privítať, keď predtým, ako prídete, máme tu aj poslanca Národnej rady Lukáša Buža. Lukáš, poď na chvíľočku hore ku mne. Bolo by dobré, aby Košičania, ľudia na východe, v druhom najväčšom meste na Slovensku vedeli, že aj Rómovia majú zastúpenie v parlamente a jedným z nich je Lukáš Bužo. Je to jeden čestný, svedomitý človek, ktorý má nádherný hlas. Lukáš, prosím ťa, povedz nám aspoň, aký máš pocit z dnešnej akcie a čo máš nové? Ďakujem pekne. No, Košice ste skvelí, ste vytrvali v hádzaní, nevzdávate sa a to je super. Dokonca, Mišo, podľa mňa dobre im to ide aj v tom kvíze, že vyhrávajú. Čiže ja vás všetkých pozdravujem a ďakujem za to, že stojíte pri nás, že to má zmysel, lebo čestní, spravodliví a hlavne ľudia s dobrým srdcom ešte stále existujú aj tu v Košiciach.